pravdepodobnosť veľkého vojenského konfliktu je na 70%. Za všetko môžu Spojené štáty americké. Tak toto sú jedny z posledných výrokov jedného svetového a jedného regionálneho lídra k situácii na Ukrajine. Prvý výrok má na svedomí náš premiér a ten druhý zas ruský prezident. Hrozí nám teda veľká vojna? Sme už v studenej vojne? Prečo sa na Ukrajine nedodržiava mierová dohoda a ako to celé teda môže dopadnúť? O tomto všetkom sa dnes pobavíme s predsedom zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky, poslancom Mostu Hit Františkom Šebejom. Pán poslanec, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň všetkým. Dovolte, aby som začal hneď tým prvým výrokom. Pravdepodobnosť veľkého vojenského konfliktu je na 70%, a to hovorím o veľkom vojenskom konflikte, parafrazuje možno aj mimo Ruska a Ukrajiny, ktorého autorom je náš predseda vlády Robert Fico. Povedzte, ako na to reagujete? Ja som dokonca dostal do mojej mailovej schránky od našich poslucháčov také odkazy, že toto sú poplašné správy a tak ďalej. Skrátka, ľudia boli zhrození. Čo vy na to? Ja neviem, aké informácie má pán premiér, ale mne to naozaj pripadá ako snaha robiť sa dôležitý alebo zaujímavý. V skutočnosti ten vojenský konflikt, nie je veľký, ale vojenský konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou prebieha naplno. To nie je boj ukrajinskej armády s nejakými ukrajinskými proruskými separatistami, ale to Rusko je tam vojensky prítomné, či už technikou, alebo priamo ľuďmi, čiže vojakmi, čiže to je konflikt. Že či to prerastie vo veľký konflikt ukrajinsko-ruský, v tejto chvíli sa zhodujú tí analytici, ktorých predpovede z mojej skúsenosti sa potvrdili v minulosti, sa nedá odhadnúť. Uh-huh. Je možné, že príde k eskalácii tej vojny na východe Ukrajiny, pretože tí separatisti v podstate kontrolujú čoraz menšie územie. Oni strácajú tie, pôvodne kontrolovali toho viac a zdá sa, že sa im nedarí. V podstate sa tam vojensky úplne etablovať, tam sa stále bojuje. A je možné, že v istom okamihu sa Rusko rozhodne tam vstúpiť priamo už teraz oficiálne, masívne svojimi vojenskými jednotkami, ale nedá sa to odhadnúť dopredu a už vôbec si neviem predstaviť konflikt s inými účastníkmi, ako je samotná Ukrajina a Rusko. Mm-hmm. V tejto chvíli je to pre mňa nepredstaviteľné, neviem, odkiaľ má pán premiér tieto informácie. Ja by som k tomu snad len dodal, že pán premiér ešte v septembri v Slovenskom rozhlase z rozhovore s Braňom Dobšinským práve na túto otázku, či je veľká vojna reálna, v tom čase odpovedal, že si skôr myslí, že môže pokračovať destabilizácia regiónu, ale že nepredpokladá, že by mohlo dôjsť k veľkému vojenskému konfliktu. Teraz teda tie jeho nové slova, pričom dovtedy hovoril, že má výborné informácie o našej tajnej službe. Toto zrazu malo byť z nejakých nemeckých zdrojov, čo už ďalej neupresnil. Len čisto komentár k tomuto, že ako my, teda ľudia, máme sa v tomto orientovať. Lebo to je aj na druhej strane trošku strach, že teda čo sa tu vlastne stane. Takto máme všetky dôvody byť vážne znepokojení a pociťovať úzkosť z toho, čo sa deje na východ od našej hranice. To je jedna vec. A druhá vec je, ale ja v tejto chvíli naozaj nevidím dôvod na nejakú paniku alebo na nejaké prípravy na to, že nám hrozí bezprostredne nejaký veľký vojnový konflikt. Ja si myslím, že to je kačica v tejto chvíli. Ale môžem sa mýliť, samozrejme. Chcel by som nadviazať hneď aj na ten druhý výrok, že ale to je len jeden z mnohých výrokov prezidenta Ruskej federácie Vladimíra Putina o tom, že za všetko môžu Spojené štáty americké, tým nemyslel teda len situáciu na Ukrajine, ale aj postoje Európskej únie, sankcie, ktoré z toho plynú. Vladimír Putin mal včera veľmi vážny prejav pred poslancami štátnej dumy. Ako komentuje ten prejav samotný a vôbec to, čo v ňom odznelo? Tak s výnimkou dvoch vecí, tam Vladimír Putin nepovedal nič také dramaticky nové, ako by len pritvrdil tón. Samozrejme, tie nové dve veci, ktoré tam povedal, sú ale naprosto neslýchané. Tá jedna je, že Krym od tejto chvíle má pre Rusko obrovský a posvetný, povedal, že sakrálny proste význam. A prirovnal to ku chrámovej hore v Jeruzaleme pre Židov a pre moslimov, čo je ale úplne hysterický nezmysel, pretože nie je historický, ale je hysterický. Ja som sa chcel spýtať, či vôbec má prečo to hovoriť, tam nie je niečo také. Že pre Boha, veď pre obe náboženstva to je jeden z... Pre Židov rozhodne je to jeden z absolútne najdôležitejších, kruciálnych 2000-ročných symbolov proste ich
ich identity. A pre moslimov podobne, oni to považujú za tretie najdôležitejšie miesto islamu. Pričom Krym ešte pred koncom 17. storočia v podstate sa stal ruským a predtým tam žiadny Rus nežil. Za Kataríny Veľké Krym dobilo vojsko vo vojne s Osmanskou ríšou, teda s Turkami, a ruské obyvateľstvo je tam teda z hľadiska dlhodobej histórie relatívne nové a už vôbec nie je jasné, prečo by to pre Boha malo mať posvetný význam. A tá druhá vec? A tá druhá vec je, že v podstate tie amnestie pre offshore kapitál, teda pre návrat. Áno, to ja by som len teraz opakoval, že prezident vyzval tých, čo majú peniaze na všelijakých Kajmanských ostrovov niekde, že kľudne ich môžu vrátiť naspäť do Ruska bez obavy, že by im ich zdaňovali alebo brali. Ale je viac ako isté, že sa tie peniaze do Ruska naspäť nepohrnú. Ale treba povedať, že on tam povedal ďalšie veci, ktoré sú, okrem toho Krymu, teda, ktoré sú znepokojivé. On tvrdí, že tá tragédia na východe Ukrajiny len potvrdzuje ruské pozície. Pričom tú tragédiu priamo Putin a jeho emisári spôsobili. Tam by žiadna vojna nebola, keby Rusko do toho nezasahovalo. Potom tiež povedal, že Rusko, vlastne to v tom pokračuje, že Rusko je obklopené nepriateľmi a že to celé riadia Spojené štáty a že Rusko vlastne ani nevie, že či má jedna s jednotlivými európskymi krajinami alebo priamo s americkými sponzormi. To je paranoidné konšpiračné myslenie, ktoré nemá s realitou vôbec nič spoločného. Potom tiež povedal, že čo sa týka asociačnej dohody, že s Ruskom nikto na tú tému neviedol dialog, ako keby sa to Ruska týkalo. On hovoril, že keďže s ním nikto neviedol dialog, tak Rusko si musí chrániť svoje záujmy, ako keby malo nejaké legitímne záujmy. Ale treba teda povedať, že asociačné dohody sa týkajú Ukrajiny, Moldavska, Gruzínska a tak ďalej. Ale určite nie Ruska. A sú to dohody, ktorých predmet sa Ruska nejako netýka. No a potom povedal, že sa Európa a Amerika snaží Rusko presvedčiť, že ich zahraničná politika je správna a že Rusko sa... a vnútiť to a diktovať to Rusku a že to je, že jednoducho, že my sme ako krajiny Západu stratili akúkoľvek národnú hrdosť, ale že to neznamená, že ju stratili aj Rusi a teda, že to musia všetci pochopiť, že oni si... Putin sa predstavil ako garantor proste ruskej identity, nezávislosti a národnej hrdosti v ohrozenom vo svete, ktorý celý sa spriahol proti Rusku a ohrozuje ho. To nie je dobrá veštba. Práve teda to som sa chcel spýtať, že prečo to robí, čím si to vysvetľujete, že teda, lebo podľa niektorých pozorovateľov a novinárov dokonca ten jeho prejav nebol taký sebaistý, najmä v týchto veciach, v tých zahraničných, že keď už hovoril o tej domácej politike, že to bol starý Putin, ale že tam sa mu dokonca aj zachvel hlas pri niektorých veciach. Ja teda neviem, no tak on chce prezentovať, hovoril tam také veci silácké, ako že nikomu sa nikdy nepodarilo ani nepodarí mať vojenskú prevahu nad Ruskom. No tak prinajmenej, čo sa týka konvenčných síl, to je nezmysel. Chcem sa opýtať, a tam to aj smeruje, že vás prerušujem, pretože už predtým aj, keď sme hovorili napríklad o tej jeho výzve návratu toho kapitálu z daňových rajov naspäť do Ruska, ako vy hodnotíte to, čo častokrát mnohí politici v Európe, aj naši niektorí kritizujú, a to sú sankcie, pričom tvrdia, že tie sankcie nemajú žiaden význam, že nič nedokázali. Vidíte to aj vy tak, alebo úplne naopak? Určite nie. Jednoducho, Európska únia, ani Spojené štáty, ale Európska únia nemohla nechať bez reakcie brutálne, blatantné porušenie medzinárodného práva, ktorým bola anexia Krymu, aj to, čo sa deje na Ukrajine, ale nakoniec aj predtým, čo urobilo Rusko v Gruzínsku v roku 2008, jednoducho obsadilo Rusko tretinu gruzínskeho územia, doteraz je to obsadené, myslím Južné Osetsko a Abcházsko, čo bolo tiež absolútne porušenie medzinárodného práva. Akurát, že vtedy prišla ministerka zahraničných vecí Clintonová, stlačila červený gombík a povedala, že vzťahy sú resetované. No, a to je moje, opäť vás preruším, ale pokojne to spojte aj dohromady a je to aj moja posledná otázka, či vôbec my v tejto ére a v tomto čase napätom mimoriadne a takom aj zvláštnom si ešte budeme môcť opäť vychutnať také príjemné, dobré vzťahy
Ruska, Európy, Spojených štátov amerických, alebo to je na dlhé roky skrátka zabitá a hrozí tu ďalšia studená vojna? Ťažko, no tá studená vojna nehrozí, tá je tak, tu. Respektíve tá je tu, časný. Má všetky znaky studenej vojny, v správaní sa Ruska sú tu. Každý, kto si to pamätá z tých čias, ja som dostarý na to, aby som si to pamätal, tak ich vidí. A zaujímavé je, že Putin sa hlási k tej tradícii tých čias zo Sovietského zväzu. Aj v tomto prejave povedal, že politika zadržiavania, containment, že nebola vynájdená teraz, že voči Rusku sa už používa 10 ročia, možno ešte dlhšie. Čiže on vníma svoju vlastnú politickú moc ako pokračovanie toho, čo bol Sovietský zväz. A ešte naspäť k tým sankciám. No, oni fungujú samozrejme, ale to najpoškodzujúcejšie pre ruskú ekonomiku nie sú sankcie. Tie sa týkajú pár oligarchov a nejakých jeho poskokov, ktorí sa previnili proste voči suverenite susednej krajiny a tak. Ale čo je poškodzujúce, predovšetkým útek investičného kapitálu, pád rubľa, ktorý je dramatický, a samozrejme, že klesajúce ceny ropy, ktoré ale s Ruskom nemajú nič spoločného. Tie ceny ropy, to je vývoj na trhu, najmä vďaka rozhodnutiam Saudskej Arábie a presne podobne. Presne tak, ktorí sa rozhodli neobmedzovať ťažbu a ísť ďalej do toho. Ale ruská ekonomika bez peňazí za ropu a plyn jednoducho je na pokraji havárie. Čiže posledné dve vety, teda ako to dopadne, budeme ešte partneri, alebo je tu nová železná opona, ktorú len tak ľahko nikto neprekoná? Ja neviem, že či sa s Putinom dá byť partner. Putin vníma svet ako nepriateľské prostredie, nie ako prostredie, kde by hľadal partnerov. On môže nanajvyš tak hľadať vazalov. No, dúfajme ale, že to neskončí tým, o čom na 70% dnes hovorí náš predseda vlády. Veľmi pekne ďakujem šéfovi zahraničného výboru parlamentu, poslancovi Mostu i Františkovi Šebejovi. Ďakujem, že ste boli dnes. Pekný deň. Pekný deň.